Ahoj, volám sa Ondrej Prívara a robíme drevené podlahy na celý život. Častokrát sa nás klienti pýtajú, že aký druh alebo aký typ drevenej podlahy si majú vybrať. Samozrejme hovoríme o drevených, že či to má byť vrstvená podlaha alebo to má byť celomasívna podlaha, aký je vôbec medzi nimi rozdiel. Takže rozdiely sú medzi nimi celkom veľké. Dôležité je hlavne to, že či máte podlahové vykurovanie alebo nemáte podlahové vykurovanie. Ak máte podlahové vykurovanie, tak typ podlahy, ktorý si vyberiete, je v zásade len na vás. Už len vy určujete, že či je pre vás dôležitá životnosť, na čo je dobrá celomasívna podlaha, alebo je pre vás dobrá nejaká stabilita, alebo typ dreviny a tak ďalej, tak ďalej. Ale pokiaľ si vyberáte drevenú podlahu na podlahové vykurovanie, tak tam už tie rozdiely sú ďaleko podstatnejšie. A tu je medzi nimi krásne vidieť rozdiel. Na spodu sú vrstvené podlahy so smrekovým jadrom, v strede je celomasívna dubová podlaha a na vrchu nad ňou sú 3 vrstvy dvojvrstvovej drevenej podlahy. A ako vidíte, aj medzi nimi je rozdiel s tým, že každá tá podlaha má inú hornú nášlapnú vrstvu. Tá celomasívna je samozrejme najhrubšia. Čo z toho vyplýva? Pre podlahové vykurovanie sú dobré celomasívne podlahy do určitej hrúbky a šírky, alebo dvojvrstvené podlahy sú najlepšie. Tie majú výborný prestup tepla a sú veľmi hutné a stabilné. Potom sú tie trojvrstvové, ktoré majú smrkové jadro a tie majú trošičku pomalší prestup tepla. Ono sa to dá pri každej podlahe samostatne vypočítať. To kľudne môžeme vyriešiť, ale v inom videu alebo keď prídete ku nám. Takže rozhodujete sa podľa toho, či máte podlahové vykurovanie alebo nemáte, alebo či chcete celomasívnu podlahu alebo chcete vrstvenú podlahu. OK? Tak ahoj.